vlastní osobní vlak 12 Čermeľan, spoločnosti Detská železnica Košice, smer Alpinka, pravidelný odchod 11 hodín 20 minút, bude pristavený na koľaj 2. Upozorňujeme, že so súpravou vlaku sa bude posunovať. Nástup do vlaku bude umožnený až po prestavení na koľaj 2. Osobný vlak 12 Čermeľan, spoločnosti Detská železnica Košice, smer Pred a Alpinka, pravidelný odchod 11 hodín 20 minút, pristavujeme na koľaj 2 vľavo. Pri koľaji 2 vľavo dávajte pozor, po koľaji sa bude posunovať.
jiné ty bary. Nedal sa, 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 nedal sa